Moja skúsenosť je, že vlastne mne, keď som čítal napríklad Augustínove vyznania, ale napríklad aj Platónove dialógy, dialóg Gorgias je taký môj obľúbený, alebo bol v tom čase Ústava, Brana Sokratova, alebo potom neskôr Cicerona, alebo Tomáša Akvinského. A tak som vlastne zistil, že to, čo som dovtedy poznal na základe viery, alebo mi predkladala viera ako nejakú pravdu, že mám tomu veriť, že rozum mi to potvrdzoval akoby z iného zdroja. A tiež mi prišlo sympatické, že vlastne nie všetci tí autori, ktorých som čítal, vlastne boli kresťania a napriek tomu potvrdzovali to, čo viera predkladala ako pravdu.